Takže zaraz ľudia. Moji kamaráti mi vraveli, že nech natočím Happy Wheels. Tak natočíme Happy Wheels. Dáme napríklad toto. 4 hviezdičky. Play no. Akože ja to hrám neviem koľkýkrát. Počkaj, to musím, že quick. Počkaj, ale, jo, poď, no, poď, whoop, počkaj, postav sa, hop, no poď, to nedáme, dobre, dajme tomu, že sme to dali, exit to menu, potom dáme toto, play, vybereme si detka, ten je dobrý, ten má turbo. Oh, my leg! Oh shit. Nie, toto nie. No pekne. Jaj. Tak okej. Trocha sme mŕtvi. Hej, dobre, dáme naspäť. Exit to menu. Dáme si napríklad toto. A teraz si dáme tohto. Welcome to my first level. OK. Herald Guns. Ale čo je toto? Ježiši. Restart level. Toto dáme. A on vyskakať. A my žijeme. Zaraz moji. Ježiši! Stoj. Poď. Ale, dobre. Nie je toto. Charakter. Toto. Poď, stoj. Ale dali sme to, čo je toto? Dobre, exit to menu. Tak pripojíme nabíjačku. A čo tu? Dáme napríklad toto. 423 to má. A to čo? Poď vyššie. To čo je toto? Tečko určite. Či čo mám? Juj. Dobre. Žiadna 69. A ty čo? Čo je toto? Tak, a dopredu teraz. No, poď. Dobre. Sa to zlepšuje. Victory, OK. Sme dobrí proste. Exit to menu. A vyberieme ďalší. Takže play no. OK, skúsime. Toto je mama s deťmi. Aha, tak to nevyšlo.
skúsime charakter a skúsime detka. Takže takto, aby to... No dobre, to bol dobrý level. Skúsime tento. Dáme si tohto. A ide. A ja som si myslel, že tam niečo pôjde. Oj. Žijeme. Nežijeme, sme mŕtvi. Skúsime to ešte raz. A teraz hang of character. Počkať, nie tento. Počkaj, ktorý to? Tento. Nie, tento. Tento je dobrý. A pint. Jo. Ja, že mi to cekne nohy, ahoj. Bum. A čavez moji. Počkaj, cúvať. Prešiel som si po nohách, no dobrý som. A iba počkať. Hop. No, tak to asi nedám. To musím cúvať. Skočiť. Aha. No dobre, máme smolu. Tak exit menu. A skúsime nejaké, že... Ser. Skúsime, že Gogo. Ten má dobre one. Mapky, či čo to je vlastne. Takže... mám spustený Minecraft. To budem nahrávať ešte dneska Minecraft a potom to dám na FB. Že na FB na YouTube. A možno aj na FB, ak sa mi bude chceť. No dobre, tak loading level asi nič. A toto je house. Dobre, nič. Sekoto. OK, takže to bude pre dneska všetko. A lúči sa s vami Majcvajco. Zdare.